Takže ahojte, ahojte. Ja vás vítam teda v tomto slúbenom streame. Za mnou teda Martinko. Ahojte, čaute všetci na Facebooku, A, čaute. a Marek. Marek Vakulčiak. Som rád, že aj Marek je tu. Všetkých teda vás tu zdravím. A vlastne som rád, teda, že sú tu naozaj chalani. Som veľmi rád, že ich poznám. A vlastne donesli vám určité informácie, ktoré myslím, že sú veľmi zaujímavé. A hlavne sa pýtajte. Poznám, že tam ešte nikto není. To chvíľočku počkať. Tak môžeš niečo, Marek, povedz o sebe na úvod, ktorý ľudia o tebe ešte nevedia. Že si youtuber, odkiaľ si, čo si. A môžeš povedať aj teraz aktuálne príbehy, čo sa ti stali aj v minulosti, aj teraz v súčasnosti. Vítam vás ľudia, určite možno nie všetci, čo sledujete tento Facebook, tak asi nie všetci ma poznáte, alebo nás poznáte. My väčšinou tvoríme videá na YouTube s Martinom Bavolárom a pôsobíme tam ako dvojica, kde sa snažíme poukazovať na určité skutočnosti a na určité veci. No a čo by som tak povedal, ja som začal s YouTubeom ešte v roku 2014 to bolo. Ja som začal videá tvoriť v Londýne o známych tam osobnostiach a proste aj o pekných veciach, ale po návrate na Slovensko som sa rozhodol, že nájdem nejakého zaujímavého človeka, ako je napríklad Martin Bavolár, a s ním sme vlastne vymysleli spoločnú tvorbu, kde poukazujeme na určité dôležité veci, ktoré sa týkajú či už politického spektra, alebo tak všetko o živote, všetko o živote. Takže aj Marek, keď bol v Anglicku, robil zaujímavé videá, potom tu na Slovensku, aj teraz má aktuálne zážitky, aj minuloročné, aj tohtoročné. Môžeš niečo spomenúť ľuďom? Viete, rozhodol som sa pre tvorbu videí s Martinom Bavolárom, aby ten YouTube kanál mal väčší nejaký ten dosah, keďže Martin je pomerne dosť slávny človek. A rozhodli sme sa poukazovať na dôležité veci, že kam tá naša spoločnosť speje, čo sa týka toho či už politického spektra. A to, čo sa týka ľudí dennodenne. A čo sa týka ľudí dennodenne, aj tej totality, ktorá tu vládne. Žiaľ, mám nepeknú skúsenosť za posledných pár dní, lebo momentálne bývam v Malackách a určite ste si všimli, že včera tam mladé dievča skočilo pod vlak, 16-ročné. A toto sa deje na tejto tráti medzi Bratislavou a Kútami veľmi často. Hej. Dneska mi aj rušňov vodič povedal, ja som teraz pricestoval sem do Bratislavy z Malaciek, a rušňov vodič mi povedal sám, že ľudia skoro dennodenne skáču pod vlak. To znamená, že Rudolf Vásky, ktorý na túto problematiku poukazuje už veľmi dlho, že tá problematika je veľmi pravdivá. Tu každý deň, ľudia, každý boží deň žijeme v takej totalite, že naozaj ľudia skáču pod vlak. A to doslova a do písmena. Majú problémy, samozrejme, neriešené problémy sú tu, nikto nikomu nepomôže. Ja som proste bol šokovaný, hej, že čo sa stalo, lebo mám novú priateľku, ktorú teraz tu menovať nebudem. No a včera vlastne som ju čakal v Malackách a mal vlak spozdenie takmer 1 hodinu. A ja som sa pýtal, že prečo. Tam bola jedna taká pani Malacká na stanici železničnej, že prečo, že čo sa stalo, že mladá devčina vlastne medzi Malackami a veľkými levárami skočila pod vlak. No 16-ročná dievča skočila pod vlak. Potom dneska, jak si išiel vo vlaku, bola tam bitka, dvaja cigáni napadli sprievodcu. Ale kvôli 2 eurám.
No. Hej, že sa zamkli na záchod a potom sa pobili. Ako to bolo, Marek? No. Tak nejako, že... A toto sa deje každý deň. Proste žijeme v takej totalite, že ľudia už nevedia, čo ďalej, ako ďalej fungovať, ako ďalej. No a potom aj spomeň, Marek, aj to, že minulý rok ťa obťažovali policajti v Malackách, hej, prišli za tebou v civile z kriminálky kvôli tomu, že natáčame videá, kde poukazujeme aj na rôzne nekalé praktiky a porušovanie ľudských práv a základ demokratických princípov v prokuratúre, v polícii. A konkrétne to bolo video o generálnej prokuratúre, kde takto ťa boli v Malackách, hej, obťažovať policajti. Potom vypisovali aj tebe, aj mne, ty si bol aj na výsluchu. Ja som sa písomne k tomu vyjadroval, akože boli to úplne vymyslené, vykonštruované na politické objednávky, ťahy, aby nás umlčali policajti a policajtky, takže môžeš to opísať, ak ťa tam vtedy... No však áno, však šikana bola, musel som sem do Bratislavy na policajné prezidenty. No prišli za tebou v civile do Malaciek, že? Civile, no tak nebolo ti to príjemné, policajti nerobia to, čo majú robiť, skutočnú kriminalitu riešiť, hej, kradnutie, bitky, obťažovanie, ale naopak šikanizujú slušných ľudí. Len za to, že slobodne vyjadrime a slušne svoje názory, ktoré sú podopreté dôkazmi a majú celospoločenský význam vo verejnom záujme pre všetkých ľudí. Pretože generálna prokuratúra sa týka na všetkých, každého človeka, dennodenne. Naozaj ľudia, dajte si YouTube kanál Marek Váculiak. Tam sú vlastne naše spoločné... Rôznorodé videá sú tam. Tam ich je veľa, či už moje osobné, alebo reportáže s Martinom Bavolárom, alebo reportáže s ďalšími Tam sme robili veľa rozhovorov s rôznymi ľuďmi, verejne známymi aj bežnými ľuďmi na rôzne témy, bežné zo života, aj takéto, čo sa týkajú, prečo sú drahé potraviny, prečo sú nízke platy, slabé dôchodky, prečo ľudia nie sú spokojní celkovo so situáciou na Slovensku, aj ohľadne zahraničia sú tam zaujímavé témy. Takže kľudne si to pozrite, Marek Váculiak. Ja hovorím stále najlepší slovenský youtuber. Ďakujem. Takže, no, tak takto to robíme spolu. No. Akože mňa strašne šokovalo to, keď mi napríklad dneska povedal naozaj ten vlak vedúci, že každý deň niekto skočí pod vlak. Hej, a to si proste človek neuvedomuje. V jakej proste beznádeji ľudia žijú. No je to zlé a preto som aj rád, že sme sa takto traja stretli, že Májo pricestoval sem do Bratislavy, tu a teraz sme v Bratislave, poznáme sa, zdieľame podobné názory a hodnoty a chceme také posolstvo povedať ľuďom, sa porozprávať, aby vedeli, že nás zaujímajú veci, ktoré určujú, ako žijeme, ako máme kvalitu života a čo bude ďalej, lebo všetko sa to týka na všetkých, hej, všetko so všetkým súvisí a ide o našu budúcnosť. Takže takto, no. Aj s tou slintačkou, krývačkou, ja netvrdím, že to není problém. Samozrejme, že je, myslím si, že je, ale zase je to do určitej miery aj pritiahnuté. Je veľa tých, áno, samozrejme, je veľa tých tém, lebo je veľa pochybení, podozrení, ľudia majú pochybnosti, či je to tá slintačka, krývačka, ako to bolo s covidom, ako to bolo s tým tzv. Majdanom, čo mal byť na konci januára, začiatku februára tohto roku, že mal byť štátny prevrat, si pamätáte, čo predseda vlády a aj prezident rozprávali, zrazu sa nič nevyšetruje, je ticho. Takisto aj s tým atentátom na predsedu vlády je podozrivo ticho. Kauza Gorila sa strátila, podozrivá vražda generála Lučanského, Gaulídera, Ernesta Válka, proste veľa stratených novinárov je doteraz nenájdených, hej, Miroslav Pejko, potom Pálo Rýpal a ďalší. Väznice sú plné ľudí len za to, že hovoria svoje názory, sú tu vykonštruovane zatknutí. Väznice sú plné nevinných ľudí len za to, že povedali svoj názor. Takže naozaj je situácia kritická a vidíme aj ten parlament, aj vláda, že neponúkajú konkrétne riešenia pre ľudí. Nikomu nepomohli, nič nenavrhli, aby bolo lepšie na Slovensku. Riešia len svoje politické záujmy, svoje problémy, navzájom si nadávajú, pritom sa potrebujú, nikto není vo väzení, hej, kradne sa tu, dennodenne sú tu
miliónové kauzy, každý človek pri tom počíta každé euro, aby prežil, bežní ľudia, hej, aby zaplatili potraviny, bývanie a tak ďalej. A túto milióny sa dennodenne kradnú, takže o tomto rozprávame v dobrom úmysle a vo verejnom záujme a zopakujem, všetko, čo zverejňujeme aj na videu Mareka Vaculčiaka, aj na mojom Facebooku Martin Bavolár, je podopreté dôkazmi, je podopreté rozhodujúcimi skutočnosťami, pretože niečo poviem o sebe, možno ma nie všetci poznáte. Od 18 rokov som na vlastných nohách, som bezúhonný, mám čistý register trestov, som slušný človek, nikdy som nebol v žiadnej politickej strane, ani nie som, ani som nebol. Mám vysokoškolské vzdelanie v odbore Národná bezpečnosť na Akadémii ozbrojených síl generála Milana Rastislava Štefánika. Potom mám ďalšie vysokoškolské vzdelanie na Univerzite Konštantína Filozofa. Mám aj novinárske vzdelanie a novinárskú prax. Na ďalších 3 vysokých školách som pracoval, na Ekonomickej univerzite v Bratislave a na Vysokej škole ekonomie a manažmentu. A takisto som pracoval na Akadémii policajného zboru. Mám 36 rokov odpracovaných. Pracoval som na ministerstve vnútra, kde som bol samostatný štátny radca pre odbor vnútro. Zároveň som bol členom projektovej skupiny k reforme rezortu vnútra. Pracoval som na ministerstve zahraničných vecí a európskych záležitostí, kde som bol členom výboru pre zahraničnú politiku. Ďalej som pracoval na ministerstve obrany, kde som bol hlavný štátny radca pre vyzbrojovanie a modernizáciu, kde som spoznal zákulisie ministerstva obrany a aj ďalšie zaujímavé skutočnosti, o ktorých budem rozprávať. Ďalej som pracoval na kriminálnom úrade finančnej správy, kde som bol kapitán odboru závažnej colnej a daňovej kriminality, takže veľa viem, ako to funguje s ekonomikou a daňami a poplatkami v tomto štáte, aký je dvojaký meter, aká je politická korupcia, aká je miera organizovaného zločinu v ústredných orgánoch štátnej správy a v súkromnom sektore. Takisto som pracoval v tajnej službe, Slovenskej informačnej službe, kde som zažil 5 riaditeľov, o ktorých môžem veľa porozprávať, a bol som vedúci špeciálneho organizačného útvaru, ktorý riešil mafiu, korupciu a organizovaný zločin na najvyšších miestach, na ministerstvách, v polícii, prokuratúre, na ministerstvách, na parlamente, úrade vlády. Veľa som zažil, veľa toho viem a mám stále aktuálne informácie na týchto miestach, kde som pracoval, pretože tam mám dobré vzťahy, dobré kontakty a stále veľmi pozorne sledujem situáciu v týchto rezortoch, kde som ja pracoval. Zároveň som bol aj na úrade vlády hlavný štátny radca pre koordináciu tajných služieb, kde som bol aj podpredseda Bezpečnostnej rady na úseku medzirezortnej komisie. Na úrade vlády som zažil Fica, Lipšica, Harabina, proste x politikov. Poznám všelijaké takisto zaujímavosti, o ktorých ste sa nemohli dozvedieť v žiadnych médiách, ktoré o tom zaryto mlčia. Preto kľudne píšte otázky, čo chcete vedieť, budeme na to odpovedať Marek a ja. Pýtajte sa, kľudne sa na všetko pýtajte, aby som tu nerozprával len sám. Takže dávajte otázky. Morhoslováci, do nich, za slobodu národa, áno, to sú veľmi dobré heslá, slogany, ale kľudne napíšte aj otázku, čo by ste chceli vedieť, respektíve čo vás zaujíma z môjho Facebooku alebo z našich videí na Marekovom YouTube kanáli Marek Vaculčiak. A o tomto všetkom budeme rozprávať, lebo naozaj zažil som všetko možné, vykonštruovanú kriminalizáciu, bol som vyhodený zo zamestnania niekoľkokrát tzv. Organizačných dôvodov, pretože som odmietol slúžiť skorumpovaným politikom a nevedeli, ako sa ma zbaviť, pretože ako náhle zistia, že je tam niekto, na ktorému záleží na ľudských právach, na spravodlivosti, na demokracii pre všetkých, nie iba pre vyvolených, tak ste preňho novodobý triedny nepriateľ. Majú z vás strach a hneď začnú intrigovať, špekulovať, ako sa vás zbaviť. Takže poznám všetky tie totalitné praktiky, ako je všelijaké vymyslené, zinscenované, kriminalizovanie, všelijaké ohováranie, rôzne kydanie na mňa, proste špinavosti, dennodenne, ktoré pokračujú aj do súčasnosti.
pretože vedia, že hovorím pravdu nahlas a chcú ma umlčať. Ale ja ich môžem ubezpečiť aj touto cestou, že nikto ma neumlčí. Nikto ma nikdy neumlčí. Žiadna politická strana, žiaden politik. Nebudem ich tu všetkých menovať, lebo však určite ich všetkých poznáte, týchto politikov, ktorí sú už x rokov v politike a riešia len samých seba, svoje kšefty, lebo kde prídu, tam klamú a kradnú a nikomu nepomôžu, bežným ľuďom, ktorí majú problémy. Či je to ombudsman, či sú to rôzne nefungujúce kontrolné orgány v tomto štáte, pretože nahlas hovoríme, že potrebujeme, aby politici a političky zodpovedali za to, čo robia. A takisto aj ich prísluhovači v polícii, advokácii, súdnictve, zdravotníctve, školstve, v politických mimovládkach, na úradoch a v médiách. Pretože potrebujeme, aby bola hmotná zodpovednosť za to, čo robia títo politici a političky. To je prvá vec. Druhá vec, potrebujeme, aby bola preukazovaná všetká finančná hotovosť a pôvod majetku politikov a političiek. Odkiaľ nabrali peniaze, aby to zdokladovali. Koľko mali peniazy pred vstupom do politiky a koľko peniazy majú, keď sú už v politike. Ďalej chceme vo verejnom záujme a dožadujeme sa v zmysle demokracie, aby političky a politici verejne robili testy na drogy. Lebo parlament a vláda a všetky tieto kadejaké ministerstva sú hniezdom drogových kartelov a feťákov. Ďalej chceme, aby sa stransparentnili finančné toky v tomto štáte. Kto komu dáva peniaze a za čo. Ďalej, aby bola kontrola obchodov s drogami a so zbraňami v tomto štáte. Pretože tu prekvitá čierny obchod, bujnie tu korupcia a je tu organizovaná kriminalita na najvyšších miestach, ktorá ničí naše životy, našu životnú úroveň, nás všetkých. Takže treba o tom hovoriť, nesmieme o tom mlčať, pretože toto oni chcú, politici a političky, aby ľudia boli ticho, aby sa báli a držali hubu a krok. A oni si budú robiť, čo chcú. Takže toto kľudne píšte, nefunguje tu nič, pretože sme korporácia. Áno, samozrejme, tento štát nie je zvrchovaný a nie je nezávislý a nie je ani demokratický, ako je napísané v ústave, pretože sme súčasťou medzinárodného organizovaného zločinu a tu na Slovensku sú silné mafiánske gangy, ktoré pôsobia od ministerstiev v parlamente, vo vláde, v polícii, advokácii, súdnictve, zdravotníctve, školstvo je spolitizované. Všetko je hore nohami. V takých predmetoch, ako je dejepis, ako sú tieto prírodovedné a spoločenskovedné predmety, tam sa klame, manipuluje, deti a mládež sú obľubované, prekrúca sa pravda, zamlčuje sa pravda, takže naozaj na politické objednávky sa tu robí obrovská demagógia, propaganda v rezorte školstva. Nehovorím o takých predmetoch, ako je matematika, fyzika, chémia a podobné predmety, ktoré sú jednoznačne dané, kde sú platné definície a axiómy, kde napríklad vieme, čo sú chemické prvky, vieme, že každý človek má krvný obeh, vieme, že 1 + 1 je 2, hej. Vieme, že slnko je hviezda, vieme, že ideálna lopta je gulatá a tak ďalej, ktoré sú jednoznačne dané. Ale hovorím o týchto predmetoch, ktoré sú dejepisné, spoločenskovedné. Tam je obrovská manipulácia od prvého ročníka na týchto školách, aj základných, aj stredných a takisto aj na vysokých školách do určitej miery, aby ľudia boli vychovaní k tomu, že majú rešpektovať politici a političky a nesmú mať vlastný názor, ktorý by ohrozil tento vládnuci režim, tento koalično-opozičný systém, ktorý je na Slovensku. Takže o tomto všetkom rozprávame. Pozerám, čo tu píšete, chlapci, vyhádzať to z parlamentu a vlády. Samozrejme, defenestrácia, tak ako to bolo v stredoveku, len ľudia musia chcieť, my teda neurobíme defenestráciu, to musia prísť naozaj ľudia, ktorí to chcú, hej, že naozaj tak ako to aj v ústave zakotvené článok 32, právo na odpor, každý človek môže čokoľvek spraviť na ochranu svojich ľudských práv a demokracie, keď zlyhajú štátne orgány, keď je tu obrovská korupcia, organizovaný zločin a štát je nefungujúci. Takže článok 32 Ústavy Slovenskej republiky, tam si to prečítajte. Okrem iného v ústave je veľa toho napísaného, čo sa bežne nedodržuje. Hej. Všetci sme si rovní bez ohľadu na majetok, farbu pleti, vierovyznanie,
vzdelanie, veľkosť bankového účtu a tak ďalej. Takže toto vôbec nefunguje bežne v živote, to všetci vieme. A ďalšie veci, ako je sloboda prejavu, sloboda vyjadrovania, sloboda pohybu. Toto všetko je dennodenne potláčané. Je to všetko len také fiktívne a nič z toho nefunguje. Tak ako úrad verejného ochrancu práv, ombudsman, ktorý naozaj slúži len politikom a političkám a pre ľudí naozaj nič nerobí v skutočnosti. Takže, a to vidíme aj v slovenskom parlamente, aj v Európskom parlamente, že veľa sa tam rozpráva a málo sa koná. My potrebujeme činy a skutky, lebo týchto kecov už bolo povedaných veľa, kadejakých spolitizovaných fráz a bezcenných myšlienok. My potrebujeme naozaj konkrétne výsledky. A potrebujeme odpolitizovať verejný život na Slovensku, pretože politické strany fungujú ako zločinecké firmy, ktoré tu vytvárajú tú korporáciu, takže si dosadzujú všade svojich ľudí. Hej? Na políciu, na prokuratúru, na úrady, do médií, všade, do školstva, na súdy. A preto tu je nevymožiteľnosť práva, ľudia sú bezradní, bezmocní. Treba o tom hovoriť a treba sa toho domáhať, pretože naozaj, pokiaľ tu nebudú skutočné, slobodné, demokratické a spravodlivé voľby do parlamentu, do prezidentského paláca, aj komunálne voľby, pretože všetko je len o peniazoch, je z toho biznis. Kto má viac reklamy, kto má kúpené médiá, ľudia sú manipulovaní, vieme, Boh vie, ako sa aj spočítavajú tie hlasy, tam je veľa podozrenia. Takže aj tá volebná kampaň, aj tá volebná reklama je manipulatívna, je falošná a to vytvára potom aj taký výsledok tých volieb, že stále sú tam dookola tí istí. A tí si potom robia, čo chcú. Takže my naozaj chceme skutočné, slobodné, demokratické a spravodlivé voľby, aby mohli kandidovať aj ľudia, nielen politické strany. Aby mohol Marek kandidovať, aby Maňo mohol kandidovať, hoci ktorý človek. Priame voľby. Priame voľby a nie aby len politické strany, ktoré si vytvárajú svojich prísluhovačov a poskokov, dávajú na kandidátku, majú od peniaze od svojich sponzorov, oligarchov, mecenášov, ktorí potom, keď skončia voľby, tak samozrejme za to niečo chcú. Potom sú kšefty s eurovoľbami, so štátnymi zákazkami, v štátnej správe sa dosadzujú kadejakí darebáci len za to, že boli peniaze dané na kampaň a na voľby. Toto všetko musíme odstrániť. Toto všetko vytvára tento totalitný režim. Ľudia nemajú istoty, ľudia majú strach, majú obavy, čo bude zajtra, nikto nevie, nie je tu kontrola nad exekútormi, nie je tu kontrola potrebujeme demokratizáciu polície, tu musia fungovať kontrolné orgány voči policajnému zboru, pretože tu je zneužívaná polícia na všelijaké súkromné kšefty, nevinných ľudí, ktorí sú aktivisti, disidenti, sú vykonštruovane kriminalizovaní a skutoční zločinci, páchatelia si behajú po slobode, kradnú, klamú a nič sa nedieje. Toto ďalej nemôže takto pokračovať. Ja tu môžem povedať x zmien skorumpovaných policajtiek, ktoré slúžia organizovanému zločinu. Tu v Bratislave ich poznám veľa, ktorí škodia ľuďom. Preto treba o tom rozprávať. A čím viac sa o tom bude rozprávať a čím viac sa budeme domáhať skutočnej slobody a skutočného života pre nás všetkých, o toto bude lepšie. Pretože tým, že to bude verejná téma, bude vytvorený nejaký verejný tlak a to sa už nedá prehliadnúť. To už aj tí politici a političky sa budú báť, pretože keď budú vidieť, že ľudia chcú vedieť a záleží im na vlastných životoch a na svojej životnej úrovni, tak oni budú mať oveľa väčší strach ďalej klamať a ďalej porušovať demokraciu, naše ľudské práva, naše životné úrovne, našu budúcnosť. Takže treba o tom rozprávať a som rád, že tu píšete ľudovú vládu, ľudový parlament patrí nám, ľuďom, veľmi správna myšlienka. Treba obnoviť Československo, to je ďalšia veľká téma, lebo Československo bolo veľmi pochybne a podozrivo rozdelené v roku 1992, respektíve k 1.1.1993, ale je tam veľa ďalších otázok. Už po druhej svetovej vojne v roku 1946 bola narušená územná integrita Československej republiky tým, že ukrajinskí komunisti zobrali Podkarpatskú Rus, ktorá bola súčasťou Československa, pretože Československo vzniklo ako štát, ktorý bol tvorený z českých krajín, Moravy, Slieska, Slovenska a Podkarpatskej Rusy. To znamená, z 5 celkov bolo vytvárané Československo a tak aj získalo medzinárodnú právnu subjektivitu. A takto bolo zakotvené aj z medzinárodného práva a rôznych zmluv, ktoré boli po prvej svetovej vojne, keď sa Rakúsko-Uhorsko rozpadlo
a boli ďalšie geopolitické skutočnosti. Takže treba, keď je téma Československa a obnovenie Československa, tak sa treba vrátiť do roku 1918 a tak obnoviť Československo. To znamená od českých krajín, Moravy, Slieska, Slovenska a Podkarpatskej Rusy. To je Československo. O tom môžeme rozprávať ďalej, lebo tam to je veľká téma, čo sa tam všetko udialo vtedy, hej, v roku 1946 a vtedajší prezident Beneš, ako zlyhal, ako robil rôzne protiprávne kroky, ktoré boli v rozpore aj s ústavou, aj ľudovým plebiscitom, nebolo ani referendum o tom, že bola Podkarpatská Rus odňatá Československu. A je tam veľa tém, hej, aj ďalšie mnohé témy, ktoré boli aj po druhej svetovej vojne veľmi aktuálne, sú aktuálne aj teraz v rámci geopolitických pohybov, aj vzhľadom na to, čo sa teraz deje na Ukrajine a čo sa bude ešte diať v rámci tohto ukrajinského konfliktu. Treba o tom rozprávať, treba sa o tom, v prvom kroku treba o tom urobiť v rámci Československa, respektíve Slovenska tému, rozprávať sa o tom, riešiť to, viac hlav, viac rozumu a treba na to poukazovať. Takže to je môj názor, ktorý teraz aktuálne mám, ale môžeme o tom viesť nejakú diskusiu, tému. Teraz sa serú len okolo pápeža, áno, samozrejme, keď je niečo násilu pretláčané a silou mocou sa stále o tom rozpráva a bez toho, aby sa to nejako doložilo niečím, hej, keď niekto rozpráva, že pápež pomáha ľuďom a zachraňoval, neviem čo, a nikde sa nepovie, že komu konkrétne pomáhal, akože ktorým ľuďom pomohol, okrem toho, čo sa hovorí, že homosexuálom pomáhal a že migrantom boskal nohy, umýval nohy, treba tam ďalšie dôkazy dať. Takže toto vytvára veľké podozrenie zo strany veľkého množstva ľudí. Okrem iného vieme, ako Vatikán, Vatikánska banka, tajná služba pápeža, tam je bývalý šéf švajčiarskej gardy, záhadne bol zavraždený, doteraz to nebolo vyšetrené objektívne. Veľa poukázal na Vatikánsku banku, na medzinárodný organizovaný zločin. Je to veľmi, veľmi vážna téma, takže treba o tom rozprávať. A ďalšia vec je, ako je možné, že kresťanstvo je tak rozdelené na x, hej, sú katolíci, evanjelici, pravoslávni, hej, a tak ďalej. Nehovoriac aj o ďalších náboženstvách, ako je islám, buddhizmus, hinduizmus, judaizmus, všetci sú rozdelení, hej. Pritom napríklad o kresťanstve sa rozpráva, že je len jeden Boh a jeden Ježiš, ale ako je možné, že toľko náboženstiev? Hej? Jak je to potom? To nemá základnú logiku. No tak to je to, že rozdeľujú ľudí, presne tak. A rozdeľujú ľudí a ovládajú ľudí, hej? Takže to je základ. Však Ježiš predsa stvoril iba jednu cirkev. No, hej? takže... Ježiš Kristus stvoril iba jednu cirkev. Áno. On nestvoril, ja neviem, rímskokatolícku, gréckokatolícku, pravoslávnu. Nie, on dal pravidlá iba pre jednu cirkev. No samozrejme. Pre jednu cirkev. Jak je možné, že v 16. 17. storočí cirkev sa dopúšťala takých závažných vecí, kde upalovali ženy. No je toho veľa, obchodovanie s odpustkami, hej, rôzne kacírske, pardon. Akým právom? Nechtiac sa to zosunulo. Počkaj, takto to je? Akým právom? Dobre, Majo. No. Akým právom? Hej, je to... Kto dal na to právo zabíjať a upolovať ľudí? No musím, no áno, hej. Ja som chcel len prečítať, že Viera nám tu napísala, že pápež je Satan, hej. Ďalšia otázka je, že cirkev je sekta. Samozrejme, tá deliaca čiara, čo je cirkev a čo je sekta, hej. Akože to tiež je manipulatívne, že o niekom povedia, že je regulárna cirkev a o niekom povedia, že je to sekta, hej. Takže ono potom, aké je to vierovyznanie a sloboda vierovyznania, hej, čo každý má právo na vlastné náboženstvo, takže to je takisto ďalšia téma, ako to je ďalej. Existuje jeden výborný film a volá sa Kladivo na čarodejnice. Je to český film, starý, a ten film opisuje priamo dianie v Čechách, v Šumperku, kde vlastne církev upalovala a zabíjala ľudí. Kladivo na čarodejnice. Je to Kladivo na čarodejnice, je to voľne dostupné aj na YouTube, pokiaľ viem. No a tam vlastne ten film bol natočený podľa svedectiev ľudí. Teraz to samé padlo. Pardon, teraz to samé padlo. Majo, skúsiš to? Vysielame. Že
kladivo na čarodejnice ľudia. No veľa filmov je, aj Znamenie rúží, hej, a tak ďalej. Je veľa filmov, ktoré sú kritické voči tomuto, o čom rozprávame. Krásny večer vám, píše nám Iva, hej. Mečiar s Klausom sú vlastizradcovia, Zdenka napísala. Ďalej Viera napísala, verím v Boha, ale nie v cirkev. Hej, ďalej, Boh patrí všetkým ľuďom. Samozrejme, to sú pravdivé názory, na ktoré má nárok každý človek. A ľudia hľadajú aj takú útechu a hľadajú takú oporu v cirkvi, hej, keď sú bezradní, bezmocní. Koľkokrát ju tam nenájdu, hej, lebo bohužiaľ cirkev by mala byť taká, že by mala pomáhať bezbranným, bezmocným ľuďom, hej, ľuďom, ktorí sú zúfali, však aj ako sa dejú tie samovraždy, aj ľudia sú naozaj na pokraji existenčných problémov. Odporúčam vám pozrieť si video o tom, ako som odhalil zakázanú pravdu o Ježišovi, kde o tomto všetkom rozprávam. Je to na YouTube kanáli. Je to na Marekovom YouTube kanáli Marek Vaculčiak a tam rozprávam o tom, ako je spreneverené to pôvodné posolstvo Ježiša, ako je tam cirkev kontaminovaná a poškodená rôznymi špinavosťami, hej, od Vatikánskej banky cez organizovaný zločin, že neplňa a nenaplňa to, čo ľudia očakávajú, aj to, čo by malo byť zakotvené v nej v zmysle prvotného kresťanstva a Ježiša. Hej. Takže nechcem, aby to znelo ako fráza, ale naozaj to sú dôležité veci. Takže čo tu ešte niekto píše? Chlapci, znamenia s telefónom. Cirkev je bohatá a chudobe nedá nič. No tak dá tomu, komu chce, lebo zas niekomu nenormálne veľa pomáha, hej, ako som spomínal, hej, migrantom a homosexuálom a neviem komu ešte, a normálnym ľuďom nie. Hej, akože normálnym ľuďom, ktorí nie sú súčasťou žiadnej takejto nejakej menšiny. Vieš, čo je zaujímavé? Že v roku 2006 Mel Gibson natočil Umúčenie Krista. Hej, a natočil to podľa Biblie, podľa Nového zákona. Ano. A zaujímavé je, čo som si tak všimol, že koľko odporcov cirkevných sa našlo voči tomu filmu. Tak to bolo podľa Biblie, hej, podľa Evanjelia natočené. To je práve to veľmi zvrátené a veľmi paranormálne, že skutočnosť, keď je zobrazená, tak mnohým cirkevným papalášom to nejako nevonia, hej, nejako sa s tým nevedia stotožniť. Pritom aj keby si žil podľa Biblie dennodenne, že všetci sme bratia, sestry a tak ďalej, no tak by ťa mali asi zablázna niektorí ľudia. Ale jak je možné, že on natočil film podľa Biblie, podľa Evanjelia a cirkevní hodnostári sa voči nemu stávali? No tak to poukazuje na to, že asi niečo nie je v poriadku v tej cirkvi, lebo keď je niečo hodnoverne natočené podľa skutočných biblických prameňov a zdrojov, tak by to mali vítať. Mali by sa tešiť z toho a nie práve to odsudzovať. Takže ja hovorím to každé náboženstvo, nielen o tom kresťanstve, hovoríme, že je rozdelené, bohužiaľ je rozdelené, ale hovorím, islám je rozdelený, hej, judaizmus je rozdelený, hinduizmus, buddhizmus, všetky tieto náboženstva sú v podstate rozdelené a to niekomu vyhovuje. Komu to vyhovuje? Zase už sú tu globalisti, hej, globalisti potrebujú, aby tu fungovalo rozdeľovanie ľudí, aby tu fungoval medzinárodný organizovaný zločin, aby tu boli rôzne lokálne konflikty vojenské, aby tu mohli oni ďalej ovládať a budovať, hej, tú svoju svetovládu globalistickú. Takže vidíme aj v USA, aká je komplikovaná situácia, aj čo sa týka amerického doláru, aj čo sa týka nejakých geopolitických cieľov USA. Vidíme, čo robí Brusel, bruselská mafia, že v podstate ide proti Európe, ide proti integrácii Európy. Naozaj tu zavádza úplne nezmyselné opatrenia, ktoré nemajú... Priam fašistické, ktoré sú totalitné, ktoré ničia Európu. A je veľmi otázna, aká je budúcnosť Európy. Či Európa bude ešte o pár rokov. Pretože demograficky, kultúrne, ekonomicky, hospodárne, finančne Európa ide dole. Ide dole vodou a to tiež niekomu vyhovuje.
Európska únia je ako fantastický projekt, ale keby to bola Európska únia a nie, že Brusel robí protieurópsku politiku. Ja tomu normálne žasnem, dokedy oni toto budú ďalej v tomto pokračovať, pretože tá Európa to nevydrží. Nevydrží to. Ani kultúrne, ani ekonomicky, ani bezpečnostne, nijako. Tak ti poviem, že bezpečnostne určite to nevydrží. Ja som bol napríklad, ako moji sledovatelia vedia, niekoľko rokov v Londýne, aj v Anglicku. Predtým som bol v Česku, potom som bol 8 rokov v Anglicku. A v Londýne som žil 8 rokov a veľmi dobre vieme, že Anglicko bolo kresťanskou krajinou. Tam boli vlastne protestanti, boli kresťania, katolíci. A jak je možné, že v hlavnom meste Anglicka je vlastne primátor moslim? No tak, lebo to je zase cez tie falošné voľby, hej? Lebo falošné voľby nie sú len na Slovensku, ale nedemokratické, neslobodné a nespravodlivé voľby sú aj vo Veľkej Británii. Takže to je ten dôsledok. A ešte rozprávaš o tej cirkvi. Áno, Anglicko alebo krajiny Veľkej Británie boli katolícke. Ale čo sa potom stalo? No ale prečo vznikla anglikánska cirkev? Pretože Henrich VIII si povedal, že pápež ho neposlúcha, Vatikán sa mu nepáči, tak povedal, že bude anglikánska cirkev, že nebude katolícka, ale bude anglikánska, že nebude patriť pod Vatikán, ale bude patriť pod anglického panovníka, hej? A vytvoril anglikánsku cirkev. To je úplne absurdné. To akože, a takéto rozdeľovanie, hej, však potom sú ďalšie, hej, kadejaké ďalšie odnože kresťanské. Dokonca som čítal jeden zdroj historicko-dejepisný, že až 32 000 kresťanských spoločenstiev a cirkví na tomto svete. Hej, rôzne, menšie, väčšie. A pritom Ježiš Kristus založil iba jednu. No, však práve. To je ako zvrátené. Hej, jednu. V Biblii sa píše o 10 Božích prikázaniach pre jednu cirkev. Nie pre milióny, pre tisíce. Pre jednu cirkev. Iva píše, že presne tak, máte pravdu. Viera nám tu píše, nech ide únia do pekla. Hej. Ďalej. No sú tu zaujímavé komentáre. Píšte komentáre, aj otázky píšte, čo by ste sa chceli spýtať. Mareka, Mája, mňa, kľudne dávajte otázky. On nám dal 10 Božích prikázaní pre jednu cirkev, nie pre tisíce cirkví. Však samozrejme. Boh nám dal v Biblii v Starom zákone 10 Božích prikázaní pre jednu cirkev, aby sme sa 10 prikázaniami riadili a nie podľa prikázaní 32 000 cirkví. No a kto vytvoril zbrojárskú mašinériu? Komu vyhovuje, že sú vojny? Kto chce zbrane vyrábať a predávať? Vyriešili zbrane niekedy niečo? No, toto sú ďalšie otázky. Ďalej, farmabiznis. Komu to vyhovuje, že sa tu chrlia lieky, ktoré ľudia berú lieky na lieky? Hej? Toto je úplne zvrátené. Hej? Že proste, kde je moderná medicína? Všetko je len biznis. Aby si bral viac liekov, aby si kupoval viac liekov, aby si bol závislý na liekoch. Hej? Takže toho ďalej zvrátená vec, sa smejú, hej, konšpirátori, hoaxy, hej, dezinformácie, ale a dezoláti, hej, to sú také, nevedia argumentami vyvrátiť nejaký názor, tak ťa onálepkujú, hej, že ty si dezolát, ty si hoaxer a neviem čo. Ale si zoberte, hovorím jednu vec, že medzi konšpiráciou a realitou je veľmi malý rozdiel. Aj časový, aj hodnotový. Pretože ja osobne nedávno som rozprával, že sa pripravuje opatrenie, že do potravín budú miešané mravce, muchy, chrobáky, larvy, červíci a tak ďalej. A niektorí ma išli zožrať od nenávisti, že prečo to ja hovorím. No preto to hovorím, lebo mám informácie z týchto zdrojov, kde som ja pôsobil. Ja som bol jeden čas aj v OBSE, to je Organizácia pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe, so sídlom vo Viedni. Pracoval som vo výbore pre zahraničnú politiku na Ministerstve zahraničných vecí a európskych záležitostí. Takže mám informácie priamo z týchto zdrojov. A čo čas ukázal? Teraz nedávno, pred pár týždňami alebo mesiacom,
alebo 2 mesiacmi, teraz neviem presne, môžete si to dohľadať na internete. Oficiálne Brusel vyhlásil, že do múky, kompotov, do syrov, do mesa a tak ďalej sa musia pridávať mleté červíci, muchy, chrobáky, húsenice. No, tak čo len potvrdzuje, že rozdiel medzi konšpiráciou a realitou je veľmi malý. Takže všetko sa to naplnilo a nehovoriac o ďalších veciach, jak nás tu krmili tým, že COVID vznikol netopierov. Hej? No, takže to už... to vedia. No, takže to už je ďalšia vec, čo už je vyvrátená, čo som ja hneď vtedy pred 5 rokmi rozprával, že to je nezmysel, to je propaganda, demagógia zo strany globalistov a americká strana to už oficiálne potvrdila, Bielý dom, aj nemecká tajná služba a tak ďalej, že COVID, respektíve koronavírus, nevznikol zo žiadnych netopierov. To proste bola obrovská mega lož, mega klamstvo. Tak to môžeme pokračovať ďalej, všetko vyvrácať jedno za druhým. Takže treba hovoriť pravdu, nič iné, iba pravdu. A nie, že tuto ľuďom zakazujú mať vlastný názor, že tu nie je žiadna tolerancia, žiadna ohľaduplnosť voči tomu, že ľudia majú aj iný názor, ako je v televíziách oficiálne. Alebo ako politické strany nám tu rozprávajú, čo si máme myslieť, aký máme mať názor na všetko. Hej? Ľudia chcú mať vlastné názory a vedia si v internete nájsť aj na iných zdrojoch a iných rôznych weboch a rôznych archívoch a prameňoch vlastné názory. Hej? Takže skončili tie časy, že tu je len jeden názor, píše všetci modrým perom, lebo iná farba nebude. Hej? Takže to už dávno neplatí. Jak je možné napríklad, že COVID, ktorý je považovaný zo strany politikov za najnebezpečnejší vírus v histórii ľudstva, že na neho behom pár mesiacov vynašli zrazu vakcínu. No však tam je toho veľa. A na AIDS a na rakovinu a na ďalšie choroby. Nemusím ani rozprávať o tom, že... Nevedia doteraz vynájsť nebol liek na COVID. Ale na koronavírus za 10 mesiacov. No ale logicky... A museli sa dať, nutili ľudí do očkovania. Ale zase otázka, kde boli všetci lekári a lekárky na pár výnimiek, lebo moderná medicína jasne hovorí, že vždy musí byť prvý liek vyvinutý voči nejakej diagnóze a z toho je potom až vakcína. A teraz zrazu nebol liek, ale bola vakcína. Hej? Šarlatánske vakcíny, ktoré spôsobovali len väčšie problémy ľuďom. Nehovoriac o tom, že tu bola očkovacia lotéria, čo je úplný absurdista. Čo už len toto ľudia, keď sa na tým zamyslíte, že očkovacia lotéria, tam asi niečo není v poriadku. A o tých šarlatánskych primitívnych opatreniach, tzv. Protipandemických, ktoré tu ničili ľuďom životy a znižovali našu životnú úroveň a ničili demokraciu. Ako? Podnikanie, slobodu pohybu, slobodu všetkého, hej. Takže chlapci, pozdravím vás z Viedne, píše Gabika. Ďalej, nech vás aj prírodu, to sa nedá prečítať, lebo tam ešte nie je to dopísané. Dosť čo nasypú, áno, tak to je ďalší názor niektorých ľudí na ten chemtrails, hej. Niečo nás aj prírodu chemtrailsom. No, takže ono, že aby sme vysielali častejšie, hej, tak keď sa bude dať, bude sa dať, budeme vysielať, hej, takže ja som rád, že sme si našli spoločný čas a sme sa dokázali takto v jednom mieste stretnúť spolu všetci traja. Ešte je otázka, že koľko svinstva do nás dostali. A však geneticky modifikované jedlá, samozrejme kontaminovaný potravinový reťazec. A ďalej aj v bežných liekoch, koľko je iných komponentov a iných látok, o ktorých ani neviete. Vy si zoberiete paralén, lebo vás bolí hlava a pritom ani neviete, čo všetko v tom paraléne je. Hej? Aké mRNA komponenty sú tam a neviem, čo všetko pichajú do tých liekov. Takže netreba to preháňať s tými liekmi a treba byť opatrný, pretože ide o vaše zdravie, ide o váš život a poznám veľa ľudí, ktorí už sú mŕtvi kvôli tomu, že doplatili na tieto pochybné, nevyskúšané, chybné vakcíny a majú poškodené zdravie. Hovorím, mnohí sú už aj mŕtvi a boli to mladí ľudia, ktorí boli bez zdravotných problémov, ale po očkovaní sa dostali do takej špirály karciogénnej, rakovinotvornej, že sa z toho už nevymotali. Takže treba o tom hovoriť. My sa musíme držať najlepšej liečby, najstaršej, a to je pôst.
Ježiš Kristus držal pôst. No, treba sa zdravo stravovať, treba mať pohyb. Treba pohyb mať. O tom môžeme tiež urobiť reláciu, aj vysielanie na Marekovom YouTube kanáli o životnom štýle. O tom, aby ľudia mali peknú postavu, aby boli zdraví, aby sa tešili zo života, aby sa vyhli rôznym onkologickým problémom a rôznym choroboplodným látkam a bacilonosičom, ktorí sú tu okolo nás. V dôsledku týchto všelijakých šarlatánskych biologických pokusoch a geneticky modifikovaných potravín a kadejakých ožarovačov, lebo však viete, že keď máte Wi-Fi, keď máte mobilný telefón, to je všetko elektromagnetický smog, ktorý má takisto rôzne neblahé dopady na ľudské organizmy a na organizmy ako také, aj či sú to rastlinné alebo živočíšne. Treba o tom rozprávať. Treba o tom rozprávať a hľadať riešenia, ktoré sú podopreté vedecko-technickými faktami, moderným výskumom a naozaj serióznymi analýzami a syntézami, aby sme vedeli, ako z toho von, aby to ľuďom nerobilo zle, ale naopak pomáhalo to ľuďom. A v jednote je sila, spájajme sa. Naozaj, čím nás bude viac, tým je to lepšie pre nás všetkých. Hej. Nikdy sa všetci nespoja ľudia, ale keď sa spojí tá väčšina ľudí, tak dokážu toho viac. Určite ako keď zo pár ľudí je len osamelých, osamotených. Takže spájajme sa, hľadajme spoločné témy, spoločné názory a ponúkame riešenie. Má tu Marek Vaculčiak, YouTube kanál, mám tu ja, môj Facebook, Martin Bavolár, je tu Majo, ktorý takisto robí veľa preto, aby ľuďom otváral oči a ponúkal im rôzne informačné zdroje, lebo veľakrát on číta, veľa pozerá, lebo máš informácie, ktoré zdieľaš z rôznych zdrojov. Hej? A ľuďom ponúkáš slobodne, aby sa s tým oboznámili a je to na nich, ako sa s tým oni vysporiadajú. Hej? My musíme pracovať na tom, aby sme zaviedli priamu demokraciu, priame voľby bez politických strán, či už prezidentské, alebo parlamentné. My musíme vytvoriť politickú scénu bez politických strán, bez vplyvu politických strán. My musíme ako spoločnosť dospieť do toho, aby sme v našom parlamente mali mladých ľudí. To samozrejme, oni hovoria stále, že nie sú ľudia. Ľudí je veľa. Ľudí, ktorí sú vzdelaní, ktorí sú neskorumpovaní, nepolitickí. A naozaj majú prehľad, len nedokážu sa dostať, lebo cez tie politické strany je vytvorená taká bariéra. Oni si tam berú len tých svojich prislovačov a poskokov. Nikomu inému tam nedajú priestor. Teraz to vidíme, aj jak tu píše Viera s tou baterkárňou, že chcú stavať tú baterkáreň, zase biznis, zničenie prírody, života na zemi a tak ďalej. Áno, lebo zase je to veľký biznis, lebo baterkáreň a má aj geopolitický rozmer a ľudia zase sú utláčaní, sú zosmiešňovaní, sú diskriminovaní, sú perzekvovaní za to, že vyjadria svoj názor, odmietajú baterkáreň alebo akékoľvek iné ďalšie zásahy do životného prostredia, pretože my potrebujeme udržateľný život. To znamená, že nie, že hurá, poďme rýchle niečo postaviť, baterkáreň, alebo poďme postaviť niečo, ale si treba uvedomiť tie dôsledky a konzekvencie, čo to bude mať pre životný priestor, pre prírodu ako takú. Takže sme späť vo vysielaní. 35 rokov nás tu odrbávajú. No áno, samozrejme od tej tzv. Nežnej revolúcie je to veľmi otázne. To bolo ešte viac než 35 rokov. Samozrejme ani za socializmu všetko nebolo ideálne, takisto tam boli problémy, ale ľudia mali základné istoty, ktoré dnes nie sú. Vtedy mali ľudia istotu, že každý má zamestnanie, má kde bývať, je mu poskytnutá zdravotná starostlivosť a tak ďalej a tak ďalej. Kto chcel, mohol cestovať, také klamstvá, čo rozprávajú, že za socializmu sa necestovalo. Každý, kto k tomu mal, tak cestoval, tak ako dneska. Dneska tiež nemôžete cestovať, keď nemáte peniaze napríklad. Ďalej, že ľudia nemohli chodiť do kostolov, čo je obrovské klamstvo, pretože ja len s babkou som bol asi 1000-krát v kostole. Moji rodičia mali svadbu v kostole, poznám ďalších ľudí, ktorí chodili bežne do kostola. Mohli byť prípady, keď ľudia v rámci nejakých zlých susedských vzťahov alebo nejakých iných problémov sa navzájom udávali, že chodili po kostoloch a potom
mohli mať z toho problémy, že boli udávaní, akože to nevylučujem, ale tá ľudská zlomyselnosť bola aj vtedy, aj teraz je, možno teraz je ešte väčšia. Takže také fámy, že policajti boli, eštebáci boli schovaní v kríkoch a kto išiel z kostola, toho dokopali a zbili a zobrali za mreže, tak to sú klamstvá. Potom ďalej, čo ešte bolo také, že čo sa ešte hovorí, že bolo za socializmu zakázané. Že nebol to aj toto, to sú ďalšie klamstvá. To samozrejme nebolo toľko obchodov, čo je teraz, lebo tá spoločnosť nebola taká konzumná, ale tie základné veci boli normálne dostupné, boli mydlo bolo v obchodoch, boli toaletný papier vo obchodoch, boli mlieko, chlieb, všetko bolo. A ešte bola väčšia bezpečnosť. Nebola taká kriminalita, ako je teraz. Nebola taká drogová problematika, ako je teraz. Takže neboli tu takéto problémy s migrantmi, ako sú teraz a ďalšie. Takže... A ešte sme mali vlastné firmy vo svojom vlastníctve v Českom a Slovensku. Tak samozrejme a ďalej potom od roku 1985, keď sa prebiehali nejaké reformy hospodárske, bol otvorený podnikateľský sektor, mohol každý podnikať, kto chcel, boli živnostníci, takže za socializmu mohli aj ľudia podnikať a v mnohých iných socialistických štátoch to bolo už skôr bežné. Kto cestoval vtedy do Maďarska alebo do východného Nemecka, tam boli súkromné cukrárne, autoservisy, reštaurácie, takže ten súkromný sektor bol bežný aj v iných socialistických štátoch, takže nie komunistických, lebo komunizmus nikde nebol, bol socializmus, lebo socializmus a komunizmus to sú dve rozdielne veci. Takže komunizmus nikde nebol a nikde nie je. Možno dá sa povedať, že určité prvky komunizmu sú v Izraeli, v kibucoch, to sú osady, kde žijú ľudia na komunistickom princípe, ale ináč komunistický systém nikde nebol. Sú názory, že Ježiš bol jeden prvý komunista, pretože zdieľal hodnoty, ktoré boli blízke komunistickému kódexu, že všetci sme spolu, sme si rovní, všetko je spoločné, sme bratia a sestry, z čoho vlastne vychádzal aj ten komunistický systém, že tak ako medzi kresťanmi neboli ani peniaze, to chceli aj komunisti dosiahnuť v komunistickej spoločnosti, že nebudú peniaze, všetko bude voľne dostupné, čo bolo ale predpoklad k tomu, že tí ľudia museli byť už na takej intelektuálnej úrovni, aby tam neboli nejaké zneužitia, keď je niečo voľne dostupné a tak ďalej. Takže to je na dlhú tému, to je nejaká historická etapa a nejaký politologický problém a téma, ktorá možno ešte bude aktuálnejšia časom, ale zopakujem to tak, že v Československu nikdy nebol komunizmus, ale bol socializmus. Takže to môžem takto uzavrieť. A treba používať pravdivé výrazy a nie tu klamať ľudí, lebo toto sú hoaxy, toto sú klamstvá a dezinformácie, keď politické strany a politici rozprávajú, že tu bol komunizmus a za komunizmu a neviem čo, tak ako to zase zneužívajú na svoje politické ciele, pretože mnohí, akože čo boli prenasledovaní za socializmu, vyštudovali, aj tí mnohí kaďáky, čo boli vo VPN-ke, verejnosť proti násiliu, ak si to pamätáte, a v mnohých politických stranách, nebudem ich tu menovať, to by zase, môžeme si niekedy urobiť o tom vysielanie, aj občianske fórum, aj celá tá nežná revolúcia, alebo zamatová revolúcia, jak v Čechách rozprávajú, ako to bolo a že tí, čo boli prenasledovaní, vôbec neboli prenasledovaní, tí sa mali lepšie ako hoci ktorí iní ľudia. Takže študovali, cestovali, pracovali v zahraničí, takže treba o tom hovoriť pravdu. Mali sme obranu a vojsko na hraniciach, áno, takže hranice boli chránené. Jediné, čo ja hovorím kriticky, je to, že za socializmu bola obmedzená tá možnosť slobodného pohybu. Že ja bývam v tej časti Bratislavy, ako je hrad Devín, kde sú hranice s Rakúskom. A tam bol ostnatý drôt, boli tam pohraničiari, ktorí strážili hranice, aby z Československa nikto neutiekol do Rakúska. Čo bolo také z mojej strany, akože sa mi to nepáčilo, lebo mali nechať otvorené tie hranice. Kto chce, nech odíde. Nikto ho tu nemusia držať na silu. Keď chce, nech ide slúžiť globalistom na západ, keď chce, nech zostane tu. Áno, ale hranice sa mali strážiť, ale opačnou stranou, aby z toho západu
tak ako teraz sem utekajú migranti a kadejakí darebáci, tak trebalo strážiť a tak by trebalo teraz strážiť hranice. Máme 20 000 vojakov, ktorí sedia v kasárniach a nič nerobia, tak ich treba dať na hranice, nech strážia hranice, aby sem neutekali tieto kadejaké kriminálne živly a sociálno-patologické osoby. Čo nám tu píšu ešte? Boli sme sebestační, áno, takže potraviny sme boli absolútne sebestační, kvalitné potraviny boli prísne hygienické normy, ešte prísnejšie ako teraz. Nemali sme tu migrantov, áno, to sme o tom rozprávali. Príde k... No mali sme tu migrantov, ale tu boli takí... To z priateľných štátov. Boli tu Vietnamci, tu boli... Áno, boli tu Kubánci, Vietnamci, ktorí sa vzdelávali v tom, aby mali vlastné továrne doma. Presne to, že sa pracovalo na tom, aby sa pomohlo tým štátom tam doma. Hej? Nie, že teraz ako robí Ursula von der Leyen, že ťahá sem všetkých migrantov a Európa je už teraz preľudnená, tak ja neviem, kde ich za chvíľku chce dať, hej, kam ich chce natlačiť. Ale vtedy sa robilo tak, že áno, príďte sem, my vás naučíme pracovať a choďte naspäť do svojich krajín, do svojich štátov a tam si to rozvíjajte a bojujte a snažte sa, aby vaše štáty prekvítali a aby ste sa tam mali dobre. Lebo ide o vás, ide o vaše životy, o vašu budúcnosť. Takže aj teraz ja hovorím, treba pomáhať, ale tým štátom, ktoré majú problémy, nie že sa to rieši tak, že všetci poďte do Európy a ja neviem, kde sa tu za chvíľku budeme tlačiť všetci, hej. A ďalšia vec je potom, netreba dodávať zbranie do týchto štátov, kde sú vojny a konflikty, hej, lebo zbranie a munícia nič nevyrieši, práve naopak, len prehlbí tie rozpory a problémy. A treba pomáhať v tých štátoch tým ľuďom, aby neutekali z tých štátov, ale aby bojovali a sa domáhali priamo tam, kde sa narodili. Lebo aj my sme si vybudovali Slovensko, my, slovenský národ, sme si vybudovali, tu neproleteli mimozemšťania a nám nevybudovali, hej, toto, čo tu máme. Sme si to vlastnými rukami, naše generácie, dôchodcovia, a nie Ukrajinci, ale dnešní dôchodcovia budovali vtedajšie Československo. Naši starí otcovia. A áno, presne tak, vybudovali tieto továrne, vybudovali bytovky, vybudovali školy, vybudovali všetko, ktoré bohužiaľ zase tou divokou privatizáciou, ktorá bola spolitizovaná a bola v rukách politickej korupcie, dopadla tak, ako dopadla, hej, táto korupcia. A vieme, že bol to práve Klaus a jeho ľudia, ktorí to rozpútali, túto divokú privatizáciu. Takže nielenže rozdelili Československo, ale aj spustili tento privatizačný masaker, ktorý zničil naše hospodárstvo a našu ekonomiku. A naše stavebníctvo, však v Československu sa 100 000 bytov stavali. 100 000. Však samozrejme, všetko. 100 000. Stavali sa detské tábory, hej, letné boli rekreačné zariadenie. Každá továreň, každý podnik mal vlastné rekreačné zariadenia. Kde je to všetko dneska? Je to zničené, bude to sprivatizované darebácky za pár eur, alebo je to zničené. Ja si pamätám ešte zo svojho detstva, ako za socializmu komunisti a proste obyčajní ľudia stavali byty, stavali bytovky, však to proste tam naťahali žeriavy, bagre a to stavebníctvo išlo rýchlo, výstavba išla rýchlo. Samozrejme, to, čo teraz není. A to už dneska není. To už dneska není. Ďalej, čo je dneska? Dneska je tá umelá inteligencia, čo není žiadna umelá inteligencia, ale to je podvodný software, ktorý vytvára falošné videá, vytvára falošné fotky, vytvára kadejaké falošné informácie, neoverené, proste polopravdivé. Toto je umelá inteligencia, však to je klamlivý názov. To je na programovanie. To není umelá inteligencia, to je podvodný software, to je klamstvo, nie že umelá inteligencia. Keby to bola umelá inteligencia, tak by nerobila takéto špinavosti, že bude zneužívať Marekovú tvár, hej, alebo vytvorí falošné video s tebou, alebo falošnú fotografiu, vulgárnu treba, za ty o tom ani nebudeš vedieť, hej. To je umelá inteligencia, to je zločinecký software, a ne umelá inteligencia. Treba nazývať veci pravými menami a toto sa musí regulovať nejako, lebo neviem, kam to bude ďalej gradovať, keď túto svojvoľne sa šíria, hej,
Vieme, aké to má zlé dopady na deti a mládež už dneska, že sú závislé na týchto kadejakých sociálno-patologických javoch, sociálnych sietí, internetu, proste všetkého jedno s druhým. Takže idú brať aj z rodinných prídavkov, áno. A čo dôchodky? No tak dôchodky, peniaze porozdávajú na Ukrajinu, nechali rozkradnúť ekonomiku cez COVID, hej, že sa tu kupovali tie vakcíny, testy predrážené, zarábali Matovičové a Hegerové a Odorové firmy na týchto protipandemických opatreniach a jasné, že tie peniaze chýbajú. No a teraz preto zaviedli tú konsolidáciu, zaviedli transakčnú daň, lebo nie sú peniaze. Nakupujú sa zbrane. Na čo Slovensko potrebuje toľko zbraní? Čo tu chcú robiť s toľkými zbraňami? Však my nepotrebujeme toľko stíhačiek a toľko zbraní. Radšej za to financujte dôchodky, radšej za to postavte cesty, radšej za to postavte nájomné byty, aby ľudia mali kde bývať, hlavne mladé rodiny. Podporte bytovú architektúru, bytovú výstavbu a ne, že nakupujete zbranie, z ktorých berete provízie, ak dávate do Švajčiarska na tajné účty politici a političky. Myslíte, že to nevieme? My to veľmi dobre vieme. A dokedy nás chcete takto okrádať a klamať? Takže žiadne nakupovanie zbraní a munície, ale treba investovať do bytov, do škôl, aby boli cesty poriadne, zdravotníctvo, aby bolo dostupné pre všetkých a tak ďalej. A netreba ďalej posielať zbranie banderovcom na Ukrajinu, že ani túto migrantov púšťať, lebo ľudia zo Slovenska nemajú robotu a vy sem zvážate ľudí z Ázie, z Indie, z Balkánu, z Afriky. A že ľudia na Slovensku nemajú robotu a vy tu zvážate cudzincov? Však my sme Slovenská republika. Vy máte ľudí slúžiť Slovensku, vy politici a političky. A ne cudzincom. Keď chcete, tak choďte vládnuť do Afriky alebo do Ázie. Zbalte si všetky tieto politické strany od Šimečku cez Matoviča a Fica a Danka a neviem koho všetkých. Tak sa zbalte a choďte do týchto azijských štátov alebo do afrických štátov. Tam choďte vládnuť. Ale my sme Slovenská republika. My patríme pre Slovensko. Hej? Budíček. No. Ja nie som úplne zastancom toho socializmu, ale socializmus bol podľa môjho názoru lepší v určitých smeroch. Napríklad, ty si určite pamätáš, alebo my, čo sme starší, čo sme ešte ten socializmus zažili, či už v svojom detstve, že napríklad v základných školách bola dostupná zdravotná starostlivosť, bol zadarmo zubár. Bol zadarmo zubár. Zadarmo bola, deti a mládež dostávali mliečne výrobky, obedy, školy v prírode, detské aktivity boli zadarmo, športové aktivity boli zadarmo. Hej? Proste všetko fungovalo. A dneska čo funguje? Čo funguje dneska? Socializmus spájal ľudí, však mali sme tu Spartakiádu, Československo. Tak áno, bolo tie športové aktivity, boli veľké. Ale hovorím stále, boli tie základné istoty, ktoré nie sú dneska. Aj keď vtedy tiež nebolo všetko ideálne, pretože tiež boli nejaké rôzne neblahé veci, ako som teraz spomínal, že bol ostnatý drôt na hraniciach, čo je akože dehonestujúce a absurdné. Pretože môj názor bol taký, že keď niekto chcel utiecť, tak mu v tom nezabránili tie ostnaté drôty a pohraničiari na hraniciach, ale bolo to zahambujúce pre socialistické Československo. Mali nechať otvorené hranice, respektíve tí pohraničiari a tie ostnaté drôty mali byť smerom von, aby globalisti zo západu sem neposielali, ako dneska to je týchto migrantov, teroristov, všelijakých darebákov, ktorí najmä samotné Nemecko na to dopláca, však sú tam dennodenne teroristické útoky. Aj v Anglicku, však Marek tam zažil rôzne rasové teroristické skutky, rasové napätie, v autobuse videl, čo sa deje, že ak sa tam nech sa nenávidia Indovia a Pakistánci, ako sa nenávidia Vietnamci a Číňania, ako sa nemajú radi Balkánci, ako sa jednotlivé v rámci Afriky majú problémy štáty medzi sebou, a to prenášajú potom do tých európskych štátov, kam utečú. Takže tu vzniká importovaný terorizmus a násilie v rámci tejto migrácie a to poškodzuje naše životy a našu životnú úroveň, nás, Európanov. Ľudia, ja som žil v Anglicku, žil som v Londýne a
stalo sa mi, že som bol na návšteve, vlastne tí, čo poznáte Londýn, tak som išiel na Walthamstow a navštíviť svojho veľmi dobrého kamaráta. A išiel som vlastne z inej štvrte na Walthamstow. A keď som sa vracal domov, počas bieleho dňa, ľudia, išiel normálne klasický double-decker, červený autobus londýnsky a nastúpil som do ňoho pri návrate domov, k sebe domov. Ešte dočítam tie otázky a už to ukončíme. No. A počas bieleho dňa, ľudia, bol ten autobus plný, bol plný, bolo tam jedno jediné voľné miesto. To znamená, že tam bolo asi 90 ľudí v tom autobuse, hej, tom double deckeri. Ja som vyšiel som vlastne hore, tam si spomínam, že sedela jedna mladá biela Angličanka, biela devčina a sadol som si vedľa nej. Autobus sa pohol a na nasledujúcej autobusovej zastávke sa, to si dobre pamätám, uvoľnilo sa dvojsedadlo z druhej strany, tak som si tam presadol, aby som mal väčšie pohodlie. Do 3 sekúnd sa ozvala streľba a niekto sa pokúsil zavraždiť to mladé dievča. Aj to mladé dievča a aj si spomínam, že tam sedel vlastne taký černošský pár, už asi v pokročilejšom veku, taká pani a taký pán, aj na nich strieľali. A toto sa tam deje a o tomto sa mlčí. No však aj tie bitky, ktoré si videl, hej, a čo tam bolo všetko, o tom sa nehovorí, hej, to sa zamlčuje. A tomuto my musíme zabrániť, aby toto sa tu nedostalo. No, aby sa to tu nedostalo, lebo tu budeme mať taký terorizmus, o akom sa mnohým ľuďom ani len na Slovensku ľudia sa budú báť v noci chodiť von, hej, čo už je bežné niekde, aj v USA sú také lokality, čo kamaráti tam dlhodobo žili, alebo aj v niektorých iných západoeurópskych štátoch, že tam je strach v noci ísť si niekde výjsť na prechádzku, pretože sa nemusíte vrátiť živí domov. Aj niekde už aj cez deň, hej. No, ďalej tu píšem, hej, ďalej tu čítam, že všetci politici pracujú na tom, aby sme nič nevlastnili a neboli šťastní. No samozrejme, že politici a političky a politické strany hovoria, že dobrý dôchodca je mŕtvý dôchodca. Hej. To znamená, že celý život platiť odvody, dane, poplatky a keď dojde ten čas, že budete doma si sedieť pekne a peniažky budú cinkať na účet, lebo máte odrobené, to oni nechcú. Im vyhovuje skracovanie ľudského života, zvyšovanie chorobnosti, zvyšovanie sociálnych problémov, zvyšovanie takej nepohody životnej. Hej. Toto oni chcú jednoducho. Oni len chcú, aby ste robili a zomreli. Bodka, hej. Toto chce globalistická mafia, ktorá ignoruje ľudské práva, ignoruje právo na život, právo na dôchodok, právo na šťastný, spokojný život. Takže dôchodková reforma, keď sociálna poisťovňa je pred bankrotom, 3 miliardy má dlh aktuálne, neviem, z čoho chcú vyplácať ten 13. dôchodok, z čoho budú vyplácať nemocenskú, ošetrovné a tieto sociálne dávky. Je vybrakovaná, vyrabovaná sociálna poisťovňa, hovorím, je pred bankrotom, je na pokraji kolapsu. Jak je možné, že je toľko tých poisťovní, že budete za socializmu, bola tuším... No to je ďalší problém, hej, že... Jak je možné, že je toľko tých poisťovní, Unión, Všeobecná zdravotná poisťovňa... No je veľa zdravotných poisťovní, čo je akože úplne zbytočné. A za socializmu bola iba jedna, štátna. To je to, že teraz sa zo zdravia robí biznis, hej? Ale pritom zdravie má slúžiť ľuďom. Ne, že sa z toho robí biznis, aby na tom zarábali farmafirmy, poisťovne, oligarchovia a darebáci. Budú zarábať a ľudia budú drieť a mrieť. Hej? Jak je možné, že človek, keď ide k lekárovi, tak lekár mu predpíše taký liek, taký, ale nepovie lekár človekovi, že najstaršia metóda liečebná je pôst. Vždycky to tak ja len poviem jeden príklad. Nikdy vám to žiaden lekár nepovie. Áno. Žiaden lekár vám nepovie, že najlepšia liečebná metóda
je dodržiavanie pôstu. No ale z toho oni nemajú biznis, to ti nebudú rozprávať. Áno. Ja poviem jeden príklad teraz, alebo respektíve viacerých ľudí poznám, ktorí berú liek napríklad na žlčník, hej? Lebo majú problém s žlčníkom. Ale ten liek na žlčník im robí problém s pečeňou, tak berú liek na pečeň, hej? Ten liek na pečení spôsobuje srdcovú arytmiu, tak berú liek na srdcovú arytmiu. Ale ten liek im zase rozhádzal krvný tlak, tak berú liek na krvný tlak. Hej? Takže oni sa dostávajú do liekovej špirály a toto je najlepší klient, zákazník pre farmabiznis. Aby ste si každé ráno nasypali pekne 35 liekov, hej, a zobkali to ako lentilky a platili mesačne stovky za lieky. Lebo oni potrebujú, aby boli plné lekárne, aby ľudia brali lieky. A farmabiznis a globalisti sa viete, čo ho najviac boja. Keď ľudia budú zdraví, keď budú prázdne čakárne u lekára, keď budú prázdne nemocnice. Toto je pre globalistické zdravotníctvo najväčšia hrozba. Zdravý človek. Tohto sa oni boja jak čert kríža. Takže preto vytvárajú túto, aby vznikali diagnózy, choroby, hej, cez tieto kontaminované lieky, potraviny geneticky modifikované, hej, a tak ďalej, ožarovačky a ja neviem čo, falošné tieto vakcíny, hej, a proste kontaminované lieky, ktoré obsahujú ďalšie zloženie, ktoré nie je uvedené v príbalovom balení, hej, takže ani neviete, čo hltáte do seba, keď jete paralen alebo bežné lieky, hej, ktoré sú také bežne dostupné lieky. Paralen, Ibalgín. Ibalgín, hej, a neviem čo všetko. Ja žiadne lieky neberem, takže ja tieto lieky nepoznám. Ja už 25 rokov neberem žiadne lieky a pozrite sa, žijem, dýcham, hej. A myslím, že vyzerám zdravo, atraktívne, takže... Mladšie, hej, takže ja hovorím každému, nejedzte lieky, buďte sami sebe lekárom. Nechoďte do nemocnice, nechoďte ku lekárom, keď budete zdravo žiť, budete zdraví. Takže to v dobrom úmysle a vo verejnom záujme každému hovorím od srdca, aby ľudia boli spokojní a zdraví. Takže, zdravá strava a pôst. Samozrejme, veľa pohybu, hej, príroda, treba čerpať energiu v prírode, mať pohyb, nelen byť zavretý v obchodných strediskách a proste v kancelárii len sedieť alebo doma zavretý pri počítači alebo pri televízii. Takže iba toľko, ešte za chvíľu už budeme končiť, lebo už vysielame ešte viac, ako sme mysleli. Ešte čo nám tu píšete? Áno, presne tak píše Elena, hej, a čo by potom žili tie svíne? Samozrejme, však politici a politické strany nás potrebujú žmýkať, lebo sú to špiny, píše Viera, áno. Takže máme bylinky, píše tiež Viera, takže veľmi dobré názory. Tak ďakujem všetkým dobrým ľuďom, ktorí nás počúvali a hovorím, pozrite si YouTube Mareka Vaculčiaka, Marek Vaculčiak, pozrite si môj Facebook Martin Bavolár, kľudne si dajte priateľstvo, sledovanie, hej, prejdite si. Inak chalani už ste preferovaní. Áno? Áno. Výborne. Ďakujem. Ďakujeme krásne. Takže ďakujem aj Marekovi, určite teda, že sa prišiel. dohodneme na ďalšom stretnutí a urobíme ďalšie vysielanie, toto nie je posledné. Takže ďakujem Majovi, že pricestoval. Ďakujem Marekovi. Možno na budúce pricestujeme my do Českej republiky. Áno, však ľudia, alebo možno zorganizujeme nejaké stretnutie, hej, že môžeme tu na Slovensku alebo v Českej republike urobiť nejaké stretnutie fanúšikov a sympatizantov niekde v peknom prostredí, že urobíme si grilovačku spolu, alebo niekde pekne posedíme, porozprávame sa osobne. Takže niečo vymyslíme, určite sa máte sa na čo tešiť, niečo vymyslíme, hej. Dáme vám to včas vedieť a všetko dobre. Takže krásny deň vám prajem a želám a všetko dobré tu z Bratislavy, z nášho stretnutia. Majte sa hlavne radi, ľudia. Samozrejme, všetko dobré. Radi, čo najmenšie ego hlavne. Ja hovorím jedno, aby naozaj ľudské práva, spravodlivosť a láska zvíťazila nad totalitou, politickou mafiou a nad všetkým zlým, čo nám sťažuje a ničí životy a naše zdravie. Takže toto chcem od srdca poslať vám všetkým. My sa musíme mať ako ľudia radi, lebo to je najväčšia zbraň proti tomuto fašizmu. Keď ľudia budú sa mať radi, keď budú držať spolu v zlom, tak nás tí fašisti nikdy neporazia. A v jednote je sila, spoločne sme silnejší a takto viac dokážeme. Nás tí fašisti nikdy neporazia.
Samozrejme. Akože spájajme sa, samozrejme nikdy nebudú všetci jednotní, ale keď väčšina ľudí sa spojí, naozaj v jednote je sila, spoločne budeme silnejší a tak to viac aj dokážeme. Áno. Pre nás všetkých a naše generácie to bude dobrá správa. A musíme zaviesť tú priamu demokraciu. Priamu demokraciu, skutočnú demokraciu pre všetkých a ľudské práva pre všetkých. Ne iba pre elitu a ich prísluhovačov a oligarchov, ktorí si robia, že oni majú demokraciu a vy ostatní ste len sluhovia, hej, a otroci. To nie je. Vládnuť porozumenie, láska, pochopenie jeden pre druhého, priateľstva, kamarátstva, kde budú takúto demokraciu. Takúto. Čaute. Majte sa krásne. Čaute. Tak krásny podvečer. Čau.